Roboty na predĺženju pokladania zakrica na pomocný budinok kolo Ruského doma počnú v prvých dňoch junija. Jak večer odlučené od 4 ponúknúca majstrov za tú robotu po dlhšej rozprávy vybraný jeden, ktorý dal najreálnejší predrachunok i porichtanosť, že by še co skorej vlápel do roboty, taše zo s ním podpíše i kontrakt. Dneska počalo i naručovanie potrebného materiálu a menovaní i členi, ktorí budú nadpatrať v cech robotoch. Predsedateľ družstva Zlatko Maňkov obvísil prisutných, že plánované hostovanie Petrovskej predstavy zo tohoročného memoriálu u Ruským kerestore bude až na jeseň a ani Šiďani nebudú účastovať na Petrovským zvonu, poneže už obecali Bykyťaňom za ich manifestáciu prišli nám Rusádľa 4. junia.